Čaute, alkoholici. Trošku sme pokročili. My sme v minulom dieli boli, som sám bol teda, aspoň čo som nahrával, na to najslabšie elementovú žilu. A potom večer došiel aj Big Benen, tak sme boli na 25-ku. Tam sme tisícku elementu priniesli. Takže už sme si vyrobili replikátor. Teda to už Big Ben narobil večer, bo ja som šiel a odpojil. Aj takový generátor, tu aj gacha krystal zbiera. Toto gacha robí čierne perly. Wow. A on tu dáva tie veci. No ale sa postavím bližšie sem, pretože ak sa rozbalím, tak tie čierne perly sú ťažké. Aj robil som si tam kropoty skin teraz. Ešte si musíme urobiť ten aj Crystal Cracker. Počkaj, ja som tu zatiaľ dával toto, čo z nej padlo. Aj padajú z nej také veci. Asi ten krumpáč jej dám zožrať. No a hodím ešte nejaký kameň. No ja by som chcel ísť teraz na giganta, pretože tu ste si mali všimnúť tam vzadu, je pár gigantov rastie. Ale to sú tí mutovaní, čo som si priniesol, čo ja mám na kryštále, tí majú po 20 mutácií už do damage. Aj tu už aj sedla sme si, teda nevyrobil som, nemal som len železo aj vlákno, vlákno som bol naťažiť. A kov tiež som bol, ale ešte, ale áno, on sa mi vypálil, lenže ja som teraz povyrábal tie kovové brány a pasce, pretože som videl 180 giganta, keďže som týchto tu donesol, tak nech máme splnené, že aj tu sme si tamely, tak pôjdem tamely aspoň jedného, možno že potom aj druhého uvidím do paru. Aj, ale my tu máme týchto, síce oni už s imprintom, ale tých 1290 mali bez imprintu, myslím. No. Tak títo budú potom aj na titánov, aj na žily väčšie, keď pôjdeme už, a aj na nejaké dropy. Tak hlavne na tých titánov, ale tam určite aj meka urobíme, aspoň na King Titana. Aspoň na Alfu King Titana, tak. A tých menších ani netreba. No. Rozhodne tam čo najviac chýba, tak je železo, hej, toho je málo. Zatiaľ ako ja som bol niečo ťažiť, ale no, už prázdne to zahasím. Aj stav 148 ingotov. Ale to som teraz povyrábal aj to sedlo legendárne na jedného. No, zlaté granule nemáme. Myslím, že nemáme žiadne vajcia na zlaté. Teda jedine títo giganti už keby vyrastli, tak z nich by podpadali. No ale... ja ho spravím na skopové, ale samozrejme za moja príprava. Nejak mi vypadáva z hlavy všetko po celou dobu. A na giganta potrebujem narkotika. No toľko asi až nie, ale tak vezmem. A vezmem si skopové zo sebou už, pretože tu ovečka nie je tak častým javom. Tak si radšej nejaké vezmem. Počkaj, mám v Argentovi nejaké meso. Niečo tam je, ale ja mu doložím radšej. Neviem, ako dlho sa zabavím, či sa môžem aj z tej zobrať. Či teraz budeme brídiť niečo masožravé. No, ja som videl tam giganta, jak som bol na železo. A... vezmem si asi Ankyla zo sebou do pokybalu. Už pretože... tamtým smerom som vlastne letel na... nechodím na železo, tak tam aj bol. Tak vám aj ukážem, kde ja chodím na železo. A ešte som si spomenul na niečo. Ja som dal vyrobiť ešte jeden skin. Ten je z Genesisu. Mal som aj ten skin, neviem prečo mi ho nedáva. A už si aj nepamätám popravde. Aha, ten skin je za tie vlastne, čo nám Helena číta poznámky, ale neviem prečo mi ho nedáva. Tie by som mal mačecky už vybrané. Ale mne sa tie skiny nejak extra nepáčia aj. To je hlava toho bossa na Genesise. V tej simulácii.
Vlastne tam je, myslím, že len jeho hlava. Tak dnešný diel aspoň možno uvidím, dokedy bude mať ten korupnutý. A až si vyrobím nejaké už také brnko, že si povylepšujem a nastavím si to nejak aj tepelne, aby bolo dobre. Tak potom sa asi pomalujem a už si urobím také. Už si ho tak prispôsobím, aby som bol spokojný. Ja už som s týmto nebol, ale aj tak. Ten pasuje, no. Tento skin je za tie extension poznámky, čo aj u bossov, čo sme zbierali. Ale nohavice mi stále nedáva. Premýšľal som, že ktorú som mohol vynechať, čo som si pozeral podľa Wiki. Tak všetky som vyzbieral, po 5 z každej mapy. A nemám pečené meso, jau. To je príprava. Ja si to meso vykladám, keď idem offline. A nech sa to zbytočne nekazí potom u mňa, lebo... Máme ho hromadu, ale... Neviem, taký zvyk. Tak ostatý nám nejde. Myslím, že Gigant aj tak, keď ide na skopové a... Teda bez kyblov, tak neviem, možno jedna level keď stratí. Teraz si už nie som istý celkom, že či títo korupnutí ho budú napadať, čo môžem nechať kľudne spať. Ale myslím, že aj tu je. 180. Potom si niekde nachystám. Ja možno niekde až tam stiahnem do mesta, na kraj mesta. Trošku si to vyčistím. To je ten zelený orol, toho som tiež si všímal. No inak 7.11. Neviem hovoriť 7. novembra, neviem, jak je to česky. 7.11. vyjde update to TLCčko. Aj tu chodím inak na železo. Aj je viac takých miest celkom dobrých už. Kde je viac železa, ale my sme tu s menerom našli náhodou, jak sme to bránili živo. A to miesto si pamätám, tak idem sem. No 7.11. vyjde to TLCčko, by mal vyjsť update. A vlastne som úplne zabudol, máme tu event. Aj ten Fear Halloweenský. Fear Evolve. A tu ide... Tu budeme, tu zbierame tieto. Tam mám aj už... No, ak sa to povie, takého strašiaka. Tam som ho pichol k našim... tým, čo máme náhrobkom. Dead Recovery. To, jak som... To musíte chvíľu buď niekde avkovať, alebo behať po zemi, preto... Vlastne mám u seba raptorov, ja som bol trošku behať po zemi, že či sa niečo k tým nespavne. Pretože keď len lietáte a tak, tak sa to nespavne. Keď ste niekde trošku po zemi beháte, tak ono sa to vedela spavne. Pozeral som, že sa tam dá aké nové veci vyrábať. Ale... Trebám naťažiť ešte, musím nazbierať, ešte som moc nehral. Videl som tam tie kosti aj tie dyne, čo som teraz našiel, treba zobrať. No videl som, že tie dropy také oranžové padajú, aj keď tu som nevidel. Videl som ich na kryštále, keď som bol pre tých gigantov. Ale v nich je vlastne len ten potravinový balíček. Si ho mal písknúť na follow. A toto je, myslím, že ropa. Je. Takto vyzerá ropa tu. A je to také trošku lasklejšie kamene. Je ešte aj na iných miestach. Tam na, myslím, že na juhu mapy to je. Tam na juhu mapy, tak ako som mal niekde na juh. Je... Sú také ropné polia a tam je tiež zo pár tých kamenov. Nikde ich som nenašiel nejak, že by ich bolo veľa pohromade. Ale tam ich je pomerne dosť dole, na juhu, pri tých ropných. Ale nie sú tak na kopke. Treba ich predsa trošku hľadať a zbierať.
No, ja to preložím do Argenta, mal by to uniesť. Takže tiež má tú úpravu váhy. Takže ak je na tom, no v pohode. No a poďme si nachystať trapku pascu na toho giganta. Zaj by som ho najradšej stiahol niekam. Až tu v mestu. Asi toto tu bude musieť najprv vyčistiť, že on tam bude agrovať naše pohoda okolo. Ale urobím si takto ďalej trošku. A tam tu tie defenzíny. No, nebude to tu také... Neviem, či si to nerobím zbytočne ďaleko. Ako určite si to robím zbytočne ďaleko, ale... No jasné. A už trošku je viac po XP mi teda Argent, ja sme boli na tú židle. Na začiatku myslím nejakých 280 dával. Potom už 300, keď som bol na poslednej vlne. A teraz ešte viac, aj, keďže my sme boli ešte na tej jednej žile, tak tam som sa dojaktil. Dobre, mám ešte dve brány. Ale teraz neviem, či si tu už položiť pasce, alebo si to ísť najprv vyčistiť ešte. Asi si ich tu dám. Spravil som ich schválne viac. Tak po dve mu tu dám. Tak oni prídu aj sami. Aby som tu vyčistil tú cestu. A vidím tých korupnutých perov cestou. U giganta je aspoň dobré, že tam sa nemusím bať, keďže ho občas hitnem. Tam sa musím skôr bať, že hitne on mňa. Ale pri ustávaní potom nie je problém. No vidíš, teraz som došiel vlastne k tomu, ja ho potrebujem ešte nejak uspať. To som si tiež vôbec nepripravoval. Šipov bude mať málo. Sa trošku ligoce, nie? A kam išli tí pterovia, jak sa na mňa vybodli? Ach jo, hlava deravá. A toho už máme strašiak na tom. Mal by som to strihnúť síce a tak, ale... Asi neviem striať, není to ďaleko, aspoň si trošku. Tu ukážeme. No, ak sa to hneď spavnuje. To sa oni hneď spavnujú vedľa vás, to ignorujú trošku to... Ten spawn distance, čo sa im nastavuje na serveroch, ako ďaleko od hráča, ako ďaleko od baseok sa majú spavnovať dinovia. Hej, tu sa spavnú kľudne úplne 5 metrov od vás. No ja tam mám síce vyrobenú pušku, ale nie je vylepšená. Ten kvetel sa tu tiež sa mi zdá, že až teraz spavnul. Že Big Ben hovoril, že videl nejakého, ale pri vybernách. A toto bude asi nový. Ja som dával reset dinovo inak. Ešte dnes ráno. No, ja tu mám pušku, ale je obyčajná. Tak z toho teda neuspím. Ale asi naberiem viacej tých šípov. No a budem sa ho snažiť asi ustrieľať tými šípmi, no. Ja si pravím pre istotu ešte jednu kušu. Je, my nemáme ani... Ste som prinesol nejaký ingot, teda metal. A možno počkám na tých 33 ingotov. Spravím aspoň ešte jednu kušu. A keď mohol by som zobrať od Big Bera, on tam leží. A v baráku. A tu už jedného máme. Mám ich ďalšieho. Myslím, že aj tá dýňa sa to dá položiť, no. Ale tie bude treba aj potom ešte na niečo. Ja už zatiaľ tu položím a keď ich nazbierame viac, tak uvidím, keď mi bude tá jedna chyba, tak si ju prídem vziať. Ja som tu robil ten klasický hrniec, pretože v tom eskúskovom to mi sa moc nejde.
Ale čo viem, toto väčšina je zo starého. Candy. Tomu zmení tú farbu, ale to vždycky boli tie candy. Ale im to pridávalo aj na rýchlosti niekedy dynom. A teraz, a to tu píše, že sa nedá vyrábať. A tie, čo majú krížiky, tak to je vlastne z minulého. Ale mali by sa dať. No tie nám, ešte som tie nahrobky vôbec žiadne nenašiel. Aj čibíka sa dá urobiť. Aha, tu mi treba tých 5. To dosť draho vychádza, no. A neviem, či sú to nejaké nové. Toto tu bolo už minulého roku. Aj vlastne oni sú škrtnuté. Ale toto si nepamätám. No, uvidíme. Neviem teraz, čo tu je nové, čo nie. A čo je ešte staré. No dobre, máme tu už aspoň ešte trošku. A to Ankela tu už nechám. Kamen asi hodím takto. Kožu som už tu nastavil, to som tak narýchlo nastavil asi. Čo najviac máme u seba, keď prídeme. Alebo čo najviac miesta nám zaberie. Tu už došiel ledek, ale myslím, že už máme dosť tých sušených mes. A no, tých len stovku. Ja to, čo som asi teraz vyrábal, jasné, tie skiny. Jasné, mali už pečené primy, tak máme vlastne, tu bolo. Neviem, prečo stiahlo toto. A nevadí. Potom ešte narobím ledek a dám sušiť. No dobre, už by mala byť ingot na tú druhú kušu. Bože, ale uspáva to kušou, vážne. Neviem, či si nepočkať, ak sa nevypáli to železo a vylepším si asi pušku. Viete čo, ja to asi tak spravím. Pozrieme sa ešte, či z toho nejaká nepadla lepšia. Ale myslím, obyčajnú pušku som tu nevidel. Že by z týchto... A len kopí. Potom asi spravíme grinder a budeme to mlieť. No dobre. Dobre, viete, ja to strihnem a vidíme sa asi, že budem ťahať toho giganta do tej pasce. On by mal byť stále tam, keďže teraz tu nikto iný nie je. A ja počkám, nech sa napáli nejaké železo. Aj to Big Ben nepozerám, že mi dal skin, tie okuliare na toho vtáka. A myslím na Argenta. Tak počkám, nech sa vypáli to železo a trošku aspoň, kým pôjde, tak vylepším tú pušku. Ja úplne som sa už splašil, že ideme tenúť giganta. Uspal by som ho tými šíp, ako tou kušou, ale bolo by to rád dlho. Ja si ju vylepším, potom začneme tou kušou, uvidíme, ak to bude ísť. Ale chcem už mať radšej do sebou aj tú pušku. Tak sa vidíme, jak po nejakých chvíli teda, no, nech sa vypáli to železo. Tak super. Ja už mám uspaného toho giganta. Myslel som si, že to nahrávam celý čas, ale teraz som zistil, že to nenahrávam. Tak sa k tomu znova vrátim, aspoň pár veciam. Aj došli mi šipky, vylepšil som si pušku, došli mi už aj spávacie šipky. Tak som ho dokončil, som ho pušou. Mal som tu pod ním aj dvoch korupnutých raptorov, tých som pušou tiež zostrelil. Nejak som pozbral tie brány, tým pádom, že som tu trávil nejaký čas, kým som ho uspal, viete, že to trvá. Tak sa mi tu spawnovali tie eventové veci. Aj, tak mám tu teraz tie 3 dyne a jeden náhrobok. A nejaké tu železo som poťažil v okolí, čo bolo. Už som ho natankoval narkotikmi. A nechal som to dosť dole padnúť na štvrtinu, tak snad to bude OK.
No a... Škoda, no, bolo počuť, jak sa tu vyrašila žila elementová. Hm, tu je pistol. Tu je desiatka, no. Alebo 20... Nie, tu je 25 asi. A je to desiatka, to je tá najslabšia. Tá sa neoplatí robiť. Ale bolo to pekne počuť. No a hovoril som tu o tom, že vlastne na behanie nič iné nemáme. Som teraz chcel behať po zemi, nech sa mi spavnujú tieto. Tak som bral tých raptorov, na nich som tu behal. A tu vidím megatérko. A mohli by sme na tom megatérku pobehať. Mohli by sme si ich tejmnúť. Pozriem sa na dodatek ešte. Ja som vždycky robil na med. Ale moc medu nemáme. Ja som tu vyberal ručne pár úľov, čo sme tejmovali a chatinu. A na tie koláčiky. A zo žiadneho mi nevyleteli včeli, takže kráľovna nie je. A z kuskový úľ by sme aj tak museli krmiť zasnými kvetinami. A tu popravde neviem, kde sa ťažia. Teda okrem týchto bobrých hrázy. Ale to je také, nevždy tam sú a nie je ich tak veľa. Vyrobíme si aj tých enforcerov určite. Ukážeme si, oni by mali dávať väčší damage tým korupným. Tak ja už zbieram manuály. Dobre, 174 mi padla. Pretože zabil som minule 180 enforcera a padlo mi menší manuál. Nepadla mi 180, padla mi nejaká, neviem nejaký už, ale viem, že menšie. Keď som sa zľakol, že či tam nie je korupnutý pteronom. No a chcel by som megatérka, pretože majú nevýhodu oproti tylakoleom, že nevedia skákať a loziť. Ale to by sme museli ísť na YouTube a na to najlepšie kibly tejmovať. Terezina, keby sme, či Terezina, čo hovorím, tylakolea. A megatérko má ale výhodu, že na nich keď budeme chodiť, tak aspoň teda pokiaľ budeme v meste, tak nám dajú pokoj tí raptory, karna, pretože oni sa správajú ako rexom, na nich neutočia. A keď vonku tí korupnutí na nás budú aj tak utočiť. Ale je to pomerne dosť chrobákov, aspoň teda v meste určite. Ne? Že budú mať tie megatérka buff. A oni sú s buffom dosť dobrí. A myslím, že ešte z tej celej série sme nebahali ani raz na megatérku. Tak mohli by sme si to ukázať. Mohli by sme tejmnú megatérka a trošku tu na nich pobehať. Teraz jednak hlavne, ak je ten event, aby sme zbierali. Takže keď budeme lietať, nenájdeme ani prd z tých eventových vecí. Tak asi megatérka si môžeme spraviť. A potom aj tých enforcerov, tak uvidíme. Škoda, no sa mi to nenahralo. Nepamätám si, čo všetko, o čom všetkom som ešte hovoril. Viem, že som aj načal, že 7.11. má vysť to nové TLC. Aj budú tam upravení, mali by byť tí mamuti, aj stegovia. A viem, že tam prichádza aj, že sa už budú môcť páriť chrbáci. Aj teda aspoň, čo tam bolo na obrázku, myslím, že... Jak sa volajú, artopluery. A čo tam ešte bolo. Už si teraz nespomínam. Aj, že proste aj chrbáci by sa mali už páriť a... No a ten rework, hej. Mamuta a Stega a neviem čo ešte. Potom už si povieme bližšie, čo vlastne ešte. Asi to ešte naštudujem presne. No aj Big Ben napísal, že o chvíľku už dorazí. Tak ja to tu už strihnem a uvidíme sa, keď niečo ponikneme. A možno, že vyťahnem tých... čo som prinesol gigantov, aj keď nechal som už behať tu na gigantoch. Ale ak pozerám na tých kostenných dinov, čo tu sú z toho eventu, oni majú pomerne dosť HPčok, tak mohli by sme ich trošku poloviť. Mám 144 trajga, má 22 500. No dobre, tak to strihnem a uvidíme sa. Tak už je to aj Big Ben, čau. Čau. A idem to megatérko tu natiahnuť. O, to je veľký, som mu dal, sakra.
No, z druhej strany len jedna stena, staň mi nedovolí tam mať. A snáď ho z toho pušovu nezabijem teraz, ale nemal by som. Ešte zvrátime, prosím. Ale nezobral si ju? Ja som ju vrátil. Áno, to zatiaľ, no, zatiaľ. Asi nie, asi by som mal spať aj bez toho. Asi ani nemá headku, už sa nepamätám. Pozeral som tak na skopové, je rovnaká efektivita, jak aj na med, aj na kible. No a akurát pár sekúnd je dlhšie tušiť na skopové, jak na med. Pohoda. A na kible ide rýchlejšie, ale... Aj keď on ide na fialové, a fialové by sme mohli spraviť. Tam je len čas rozdiel, efektivita je rovnaká. Lop. Neviem, či to nerozobrať témovačku a neísť nájsť aj do páru rovno uspať. To je samica, ne? Ale bez toho nemiela nič detnú úplne jasne. Ale ty korupnutý, vieš, akurát. Ale keď budeme preč odtiaľ, tak... sa to nebude diať. A myslím, že on sa nezobudí. Narkotika mu netreba. No, ideme aj samca. To je 138 samice. A ja. Počkaj, ale to nie tú samicu som videl. Tu bola druhá, tu je tiež samica, asi 180, ne? Hej. A ten stego má dobrý damage. A tam má 225, tam to som ani nepozeral. Ale gigant je asi o to, ne? Aj? Svíti tady zelené nejaké. Tak asi je. A tam má tiež 225 damage. No uvidíme, to negatívka aj vypadnú už. Mám ho zbaliť? Ne, ho zbaliť. No čo nám padol 200 damage, nic moc teda. HPčka taký priemer. Hrozný no, damage má slabý no, tak nevadí. Nemáme aj tak už tých svojich pomutovaných. No ideme nájsť toho samto megatierka. Keď som videl zlatý ingot, komu to beriem. Ako má tu hlavu, jak bez vlasov teraz v tom skine. Good. No ale teraz tu je tých megatérek. A 180 samca mám už. Aké väčšinou same samice zatiaľ boli. Z prvý samec a hneď 180. Takže cool. Dobre, zatiaľ neprídu tak blízko k sebe, že by sa mne nagroval oboch. Ja to dám takto. No. No, je tam.
ten má nejak menej HPčok, pretože to na ne dávam dosť dole. Ale mal by sa uspať aj tak. No ja moťa vozem len tie rampy a to nechám tie molačku, teraz na mňa netreba. A keď máš mieť aj na tých velonosaurov? Ale neviem či teraz. S velonosaurami sa ešte fajn behá, aj keď ich nerfli. Boli lepší dakedy, ale aj tak sú ešte fajn. Hlavne tak, keď ideme aspoň dvaja. Tam si ich treba držať od tela, pretože oni na blízko dávajú slabý damage. Ich najväčšia zbraň je to strieľanie tých šípok, no. Tam rozdajú pekný damage. No dobre, idem si asi vyhodiť raptorov a idem tu pobehať na raptoroch. Ale musím nejak pomaly sa krútiť na jednom mieste, lebo... Aj keď vlastne... musím ísť najprv vyložiť orla. Ja v ňom mám aj železo naložené, aby asi tie raptory nezvládli. Neviem, tie budovy sú také zvláštne v tom meste, mohli sa s tým trošku vyhrať, alebo... Nevyzerá to jak budovy celkom nejaké obytné, alebo tak... Neviem, sú to také proste konštrukcie. Žiadne okná, nič. To železo si potom spravíme aj tú lepšiu pec, až sa nám napáli na ňu železo. Giganta, čo sme temli, to môžem odložiť. Tak poďme na tých malých raketách. Za chvíľu přijdu. Čeká, nemáme to cestu dolu? Potom asi tu budem, možno porobím aj tie mosty. Aby som tu niekde skrátil cestu. Ale tá ďalej by sme sa mali dostať dole.
No, ja som nespomenul vlastne, aj vyverní už by sa mali dať bridiť aj obyčajné, ale dúfam, že ich nenerfnú, tie vyverní. Pretože tie sú, tie kryštálové vyverní oproti normálnym sú dosť slabé. Ktoré už sa dali bridiť hneď. Dúfam, že teraz keď povolia bridenie týmto, takže ich nenerfnú. No v tom prípade radšej nech sa nedajú bridiť. Pomalil. To vyzerá ako nejaká zastávka. Aj nejaké nové hatko, alebo niečo o tamingu tam bolo, hatko tamingu, alebo niečo také. Ale hrajú sa aj s tou grafikou, lebo vidím, že mi to ide horšie, aj tak gáme, občas divná. No, chcel by to už urobiť aj ďalšiu zásobu skopového, ale... Súdi to podľa toho, čo ešte budeme témovať všetko. Ale tu si asi pôjdeme témnuť aj mamota, aj stega. Aby sme toho 7. ich mali už nabídených nejakých. Až vyjde to TLC a neviem, čo bude ešte. Ešte len trochu stále upravili. No čo chudák, si sa tu zasekol. Tak poďme rozobrať tu. Ešte defenzívne tu občas trošku rozbité. Zase sa tam zasekol. Je trošku blbé na antitinové na follow stále, že nevedia obísť prechádzku. Ale myslím, že je to teda istý. Určite je to lepšie, ako to bolo kedysi. Ale je tak stále slabé. Ja on má hitov, tak on po ňom ide už takto najmä. To sa vymyslia štvorka, to sa aj tak hodí. Tých treba tiež veľa, keby, jak tejmujeme, tých treba tiež veľa nazbierať manuálov, pretože oni majú rôzne staty. Aj keď sú rovnaké levely, ale tie staty majú rôzne. Aj tu vidíme život a všetké. No a trohličky som zatiaľ nevyberal žiadne. Neviem kedy, v ktorej časti. A potom do nich pustíme, možno až ak dáme nejakých tých titanov. Asi keď dáme tých Foresta, Desert a Ice'a. A pred kým titánom možno nevedia čo si povedať ešte o tom zas. Avečka, to som chcel. Rýchlo vyžrali. Tá gama, jak teraz preblikne tu. Tak a šup. Ale to nerobilo tu nikdy. Teda nikdy. Keď som to hral, tak sa mi to tu nestávalo. Uvidíme, sa to potom dajú do poriadku, ako obvykle čo rozbijú. A potom snáď do pol roka to opravia. No, tamovať sa rozhodne nechystám tých titánov. Jednak je to hrozne zdlhavé. Není to taký problém tamnúť, ale je to hrozne zdlhavé. Aj keď Desert Titan, tam som videl jednu fintu vlastne, že on sám... On jak púšťa tie blesky a my keď zaletíme pod ten chvost, keď sa držíme pod tým
Ale tam myslím, že trebalo kvecala s nejakou štruktúrou. A on vlastne strelí ten blesk sám do toho. Oni sa temujú tak, že sa zničia tie korupnuté na nich uzlíky aj. A on sám strelí do toho uzlíka s tým bleskom a takže to ide rýchlejšie, ale aj tak je tu babračka. Než kdy sa tam trafí a tak, tak je to tak. No tak vlastne je to zdlhavé a jednak sú trochu k ničomu. Možno že na PvP, ale na, aj tak sa krmi nedajú, myslím. Aj keď som to skúšal už v nastaveniach zmeniť, jak ten normálny titán, čo bolo kedysi. Ale stále nejdu krmiť, nešlo to, nefungovalo to. Aj ľudia potom písali na forok, že už to nefunguje. No a... Nemá zmysel ich ten tu, hej. Tu taký ničomu. Ešte ten Ice Titan sa dá použiť pri King Titanovi, ale tí zvyšní dvaja... Hodne. Tí tam toho veľa nerobia u King Titana. Dosť málo sa spavnujú, to ja si moc rýchlo behám. Mal by som skôr na jednom mieste sa točiť. Ale asi je najlepšie afkovať a potom prísť k tomu a pozbierať to. Vidím, že máme melón. A tak vlastne asi už tak ďalej. No nevidím tu ďalšie nič. Jaka. Zdal som dosť veľa toho treba na tú výrobu, po 20-30 kusov. A tam je ten megaterko, čo má range teraz. Teraz by nám nakopal prdel. A my sme sa k nemu približili a už by na nás utočil. A dosť silný je teraz, dáva aj dobrý damage a má dobrú odolnosť. Pamätám prvýkrát, keď som narazil na také megaterko s tým, čo mal rage. A to už som mal vybrideného Rexa dobrého, to som bol frajer. A nemohol som ho dať, aký mal ten rage. Dosť solidne ma pocuchal. A ja mu som skoro nič nespravil. Nedelu som bežal, tu sme sa zasekávali, tak mohli by tu byť nejaké. Tam vidím, melóny asi. A ja som dal tá rastlinka. A bude to treba asi afkovať. A niekde dole, pretože hore na besky som už afkoval. Inak som čakal teraz na to železo, aj tak. A nič mi tam nevyrašilo. Asi len tu po zemi treba. Možno len po tých travnatých plochách. A potom nejak vymyslím, možno si obsadíme túto bejsku. Ale asi ho nebudeme využívať. Budeme potrebovať síce väčší priestor na bridenie tých gigantov, pretože na tú Alpha King Titana nám bude treba dosť gigantov. Aj to tam bude hrať najväčšiu rolu, ten Megamek. Bez toho by sme to určite nedali. No, určite. Možno, že hej, ale... On je tam taký ten hlavný. Tu sme trošku prevetrali ešte tých raptorov. Ja ich moc nikdy nevyužívam, pretože mám lepšie dina na to behanie. Ale sú fajn, sú dosť rýchli. Ako na začiatok, aj tam je... Od akého levelu je vlastne na Raptora 7? Myslím, že nízky level. No, ten je malý level Enforcer, ani sa tu do neho nepúšťam, pretože buď by ho zhodil aj mňa, alebo toho môjho druhého Raptora. Šmalkolci. Raptorisko. Prečo nechce skákať?
sa pokazil. Ja som ťažký. A tento skáče. A tento mi nechce skákať. Zajímavé, jak som ho rozbil. Má 156 Comfort, ešte o tej 168 by som bral, ale 156 už nie. A je tie budovy, tu je jediná známka, že je to nejaká budova, toto niečo, čo pripomína pravdepodobne dvere. Ale inak nič, s tým sa mohli trošku pohrať. No. Keďže je to zem a sú to budovy ľudí z budúcnosti, tak to mohlo vyzerať lepšie. No, pozrieme sa, toto som tu vyložil, čo som našiel všetko. Môžem tu doložiť ešte jednu dyňu a strašiaka, potom to aj tak pozbierame, alebo... Toto ho bude až moc. Ale zatiaľ to tu budem skladovať. Lepšie ako v truhle. OK. A sa asi s vami rozlúčim teraz, neviem čo by som tu teraz zapúšťal, do čoho v tomto dieli ešte. Ďalší diel snáď bude zaujímavejší. Budeme mať tie megatérka, ich pobridíme. Trošku sa na nich prevetráme. A určite pôjdeme nazbierať tie kosti, čo som pozeral, že tu treba. Na tie skiny. A tie... čo sú tam po 20 kostí alebo tak, každý niečo iné treba. Tak to pôjdeme nazbierať s gigantmi, pôjdeme pustiať sa loviť tých kostnatých dinov. A uvidím čo ešte v ďalšom dieli, do čoho by sme sa pustili. Mohli by sme... možno že aj taký drop spraviť. Červený minimálne. Ale to si musím ešte natiažiť do železa a spraviť si štít, pretože... inak by nám ho zničili. Dobre, ale pre tento diel to ukončím. Budúci diel bude stať krvavejší, že už prevedráme tých gigantov. Ale zatiaľ ja vám ďakujem za váš čas a majte sa krásne.